Projekt Východka vznikol z mojej iniciatívy, a to poukaz na šikovných ľudí z Košic, východného Slovenska a porozprávať sa s nimi o ich práci, podnikaní, o tom, čomu sa venujú a vedia tak svoj deň v práci opísať bližšie ľuďom. Vítam vás v novom dieli môjho Východcastu, kde som si pozval Tomáša, manažerského mentora, trénera a kouča. Vítam ťa, Tomáš. Ahojte, ahoj. S Tomášom spolupracujeme už nejaký ten čas, tak preto ako zaujímavú osobu som si ho zavolal, keďže my aj v rámci našej spoločnosti aj spoločnej práce oporou. Ďakujem. Takže Tomáš, na úvod by som sa, a môžeš povedať niečo poslucháčom, divákom, niečo o sebe. No, my sme sa, poznáme sa už nejaký čas, ak si povedal, a vieš o tom, že som taký ten multikulty, všetko možné dokopy, taký ten mix. Takže jednoducho povedané, áno, som manažerský tréner, mentor a coach, starám sa prioritne o manažerov v korporáte Allianz, plus podnikám so vzdelávaním a tiež som správca občianskeho združenia Múzeum poistenia. To znamená, že som aj zakladateľ múzea poistenia, popytom v minulosti som pracoval v rôznych projektoch, ktoré sa venovali vzdelávaniu, plus mám za sebou aj organizáciu najväčšieho tuningového festu na Slovensku, no a ďalšie veci, ako tam toho je naozaj veľmi veľa, takže baví ma to, čo robím, a na LinkedIn som si napísal o sebe jednu vec, a to je to, že som najlepším originálom samého seba, takže asi tak by som sa predstavil. No tak ja tiež ťa vnímam, že veľa vecí robíš, že venuje sa viacerým veciam a vidno, že ťa to baví. Už keď si načrtol všetky, že Múzeum poistenia, ten tuning, tak môžeme začať od začiatku, že ako si sa ty, ako osoba, asi to bolo dávnejšie, dopracoval k tomu tuningu, že si bol ten organizátor toho tuningu. No, tuning to bola naozaj taká prvotina, taká väčšia prvotina, ktorú som robil, a ja som vtedy 25, narodila sa mi dcera a vtedy bola tá vlna rýchlo a zbesilo. Všetci to pozerali, všetci chceli mať upravené auta, podsvietené, vytunované, a ja, ale v tom čase som mal iba bicykel, takže ten sa nedal veľmi tunovať, a tak som povedal žene, vieš čo, že bude nejaký zrast tu na niekde, že rád by som sa išiel pozrieť, že či ma pustí, tak moja žena povedala, že nie, si otec, zostan doma. Tak som zostal doma a som si povedal, že keď nemôžem ísť na tuning, tak si ho zorganizujem sám. Takže dal som sa dokopy s partiou ľudí, ktorí si upravovali auta ako miestni, teda tunéri. No a začali sme dávať dokopy tuningový zraz. Ten prvý bol len s nejakými 300 účastníkmi, čiže naozaj veľmi malá záležitosť, ale už tretí ročník navštívilo, keď sa správne pamätám, už 15 000 ľudí. Takže my sme sa stali najprv druhým najväčším zrazom na Slovensku a neskôr najväčším zrazom na Slovensku, s tým, že aj napriek tomu, že sme boli vo Sviníku, naozaj na periférii Slovenska, aj napriek tomu sme dokázali dostať veľmi veľké množstvo ľudí a médií do nášho mesta. No ja som to vnímal tiež tak, no nevedel som, že tak si založili to úplne, že je kvázi z garáže, by som povedal. Tak, na kolene. Takže to je tiež pre mňa, viem, že si tam bol, ale tak super, že tak sa podarilo. No tak ten Svidník to registroval som aj ja, keď roky dozadu, hej, tak to bolo fakt, že takú Bardejov je vyslovený, hej, že poznajú to viacerí, Svidník bol tiež, takže Bardejov vznikol vlastne na takých tých našich základoch, čiže ľudia, ktorí u nás pracovali v stánkoch a boli takými tými našimi spolupracovníkmi, tak títo vlastne potom začali pracovať na tom Bardejove. Takže áno, my sme boli takí tí priekopníci na tom severovýchode. Čo teba, Tomáš, priviedlo, že si sa stal tým mentorom, trénerom, koučom? Čo k tomu viedlo? Aj v tom podnikať a sa tomu venovať? Tak ja som asi 15 rokov už pracoval ako manažer, riaditeľ rôznych spoločností, v bankovom sektore, teda v poistnom sektore a takisto v telekomunikáciách. Takže bolo také prirodzené, že toto je moje prirodzené prostredie, ale nebolo to úplne prirodzené pre mňa. V tom, že ja som mal vždy rád vzdelanie, rád som čítal, rád som odovzdával nejaké vedomosti tým ľuďom. No a prišla doba, keď som vyhorel a nevedel som robiť svoju prácu. 2 mesiace som zostal visieť v posteli a nemohol som stať, tak som nad tým rozmýšľal, že čo urobiť so svojím životom, čo spraviť, aby som sa cítil dobre, lepšie, spokojnejšie. No a vtedy som narazil teda na koučov, alebo mojich kolegov, ktorí boli kouči, dali mi 2 otázky, ktoré mi zmenili život. Hej. Čiže to bolo také niečo šokujúce a som si povedal, že toto chcem robiť. Takže to bola taká tá cesta k tomu koučovi, k tomu vzdelávaniu ako trénerovi. To bolo preto, že Allianz vtedy vypísal teda žiadosť o tom, že hľada trénera pre Košický kraj. A aj keď to bolo len na zástup, tak som si povedal, že toto je to, čo som chcel v živote vždy robiť, tak do toho idem. A to bolo práve vtedy, keď som bol v tom čase toho vyhorenia.
nejakým spôsobom som prešiel tým výberovým pohovorom, stal som sa trénerom, no a potom už všetko z toho nejakým spôsobom rozbehlo. Takže tréner, mentor a coach, to je takéto prirodzené. Mentorujem, pretože rozumiem tomu, čo robia manažeri, pretože som to celý život robil. Coachujem, pretože som sa stal oficiálnym coachom, prešiel som si aj vzdelávaním ako coach. No a tým trénerom to je jasné, to je moja práca, ktorú robím už roky, takže. A tie dve otázky, čo ti zmenili život, to môžeš povedať, alebo je to niečo také, že... Takto oni... Aspoň jednu. Aspoň jednu. Čo chcem, aby po mne zostalo v mojom živote, napríklad. To bola jedna z tých otázok. Čo chcem, aby teda po mne zostalo? A to bola taká dosť silná otázka. Hej. To som si povedal, že dobre, ja robím celý život, ako škrečok, lietam, behám. A čo má po mne zostať? Tak som povedal, dobre, tak aspoň nech sa po mne zostane more spokojných ľudí, ktorým viem pomôcť. Tak ty ľuďom pomáhaš, či už v rámci korporátu, alebo aj iným? Áno, čiže v rámci korporátu robím to isté, ako v rámci podnikania. Čiže aj podnikám v tomto, aj pracujem v korporáte presne z tejto oblasti. A tam, nakoľko ty si spoločný Allianz a máš to muzeum poistenia, ktoré si založil, že čo ťa k tomu viedlo, čo bol taký, že je to muzeum, ktoré by som v svojej mysli nikdy si nepredstavil, že také je, alebo že niekto vytvorí, že jak to teba napadlo, že sa to pustila, zozbieral veci a vytvoril ten super projekt, čo už aj má nejaké roky, ne? Tak... Áno, má to už pár rokov. Ide o to, že v mojej mysli sa rodia ako šialené veci teda a preto vždy robím na rôznych typoch projektov, ktoré sú od seba veľmi vzdialené a to je možno aj také memento pre niektorých ľudí, ktorí hovoria, že máš ísť iba jedným smerom, ja nejdem jedným smerom a mám na to svoj dôvod a veľmi mi to pomáha, že robím viacej možností, viacej smerov a vzájomne ich prepájam. No a to muzeum poistenia, ja som vždy mal rád históriu, vždy som rád zbieral nejaké veci, doma som mal naozaj zbierku všetkého asi možného a keď som si tak povedal, že to je tá otázka, tá koučovacia, že čo chcem, aby po mne zostalo, tak to nejak tak sa všetko začalo miešať dokopy a skladať sa a som si povedal, že mám rád poisťovníctvo, mám rád históriu, mám rád zachovanie pamiatok a dám to dokopy a vzniklo z toho muzeum poistenia. Hej, že bolo to také prirodzené. Mňa inšpirovali aj tie seriály, ktoré chodia na History Channel a podobne na tých kanáloch, kde chodia ľudia do tých záložní a nosia staré veci alebo objavujú ich na shopách a tak. A som povedal, toto je krásne, to by som chcel robiť. No a teraz to robím. Hej, tak ako je to fajn, čiže len som zreplikoval to, čo už iní robia. A zistil som, že to nikto iný nerobí na Slovensku, že nikoho nenapadlo urobiť muzeum poistenia, aj keď v Československu už vzniklo, ale hneď zaniklo a časť mojej zbierky je zároveň aj časť tej zbierky toho starého múzea poistenia, ktoré niekedy bolo v Mijave. Takže to je tá časť, je u mňa takisto už. Super. Takže tak ma to napadlo. Boli si minulý na podniku v Kráľovskom Chlumci a mali tam otvárať slovenská poisťovňa. Máš taký na pivo? Nepijem pivo, ale... Lebo vravela pani, že nedá mi ten, čo má, ale že má iný. Hovorím, tak majú viac. Keď donesieš... Takže teraz, keď si... pivo, myslím... Áno, ten otvárak, takže ešte to je taký... Akože, je to historický kus. Minulé mi jeden tvoj kolega doniesol otvárací nožík Slovenská sporiteľ, Slovenská poisťovňa, takže prečo nie, ako... O 100 rokov to bude zaujímavosť. Jasné. Teraz to nie je až taká zaujímavosť, ale o 100 rokov to bude. Hej. Možno o 200. 200, hej. Takéto ľudí nezunuje, jak v Československu, jak tá prvá Československé múzeum. Aha, tak ono to bolo skôr to prvé múzeum, tiež to dal dokopy nadšenie, človek, koho to bavilo. No a keď išiel do dôchodku, tak s tým je taká príhoda, že nikto sa toho nechcel ujať. Hej, no. A to bolo tak, že on sa rozhodol, že dobre, idem do dôchodku, tak to predám. Tak časť zbierky predal českej poisťovni a časť predal slovenskej poisťovni. Takže vlastne to, čo už je v tej českej, už asi neuvidím. Možno áno, niekedy, neviem, ale to, čo predal slovenskej poisťovni, to už je u mňa. Takže bolo to o tom, že nikto z toho nechcel chytiť. A nenašiel toho pokračovateľa, ktorý mal tú túžbu do toho ísť. Áno, no a čo je krásne na tom, ešte ten príbeh pokračuje ďalej, tak bolo o tom, že ja som raz robil rozhovor do televíznych novín, alebo nie, to bol Nový čas teda, kde som robil rozhovor o muzeu a čítal to jeho vnuk a tento vnuk mi napísal na mail, že
že nie som ten, lebo ja som že som prvý na Slovensku. On mi povedal, že nie som ten prvý, lebo jeho detko ešte v Československu založil takéto múzeum a si hovorím, super. Že presne ja som mal v zbierke aj fotky z tohto múzea a nevedel som, že kto ho založil. Tak je super, že sa mi ozval. Áno, takže dokonca ten jeho detko v tom čase ešte žil, takže vlastne keď ja som mu poslal aj fotky, že to mám doma všetko, to je jeho, takže naozaj mu vyšla aj tá slzička reálne, že sa tešil, že niekto v tom pokračuje. Čo je smutné je zasa to, že ja som ho mal navštíviť a chcel som navštíviť, urobiť s ním rozhovor do budúcna, aby som to mal v rámci múzea ako uložené. No a on vtedy, keď som volal jeho vnúkovi, že idem k nemu, že ho chcem stretnúť, tak povedal, že mesiac dozadu zomrel. Takže bolo to veľmi nepríjemné, ale zase mal som takú možnosť byť na konferencii Slovenskej asociácie poisťovní a čo som urobil, to bolo to, že som nechal som ho vytlieskať. Takže požiadal som pre neho jeden veľký potlesk, aby si ho aj uctili, že nie len tí najvyššie predstavení ľudia v poisťovníctve, generálni riaditelia a podobne sú tí dôležití, ale aj takíto ľudia nadšenci, ktorí chcú pomôcť šíreniu poistnej histórie, sú ešte možno dôležitejší pre budúcnosť poisťovníctva. Takže tak dostal veľký potlesk a myslím si, že aspoň takto som mu mohol dať ten hold. Tak to určite áno, tak zaslúženie určite. Teba aj Múzeum poistenia registrujem na LinkedIne, asi tam aktívny veľmi. Veľmi, takže čo ťa viedlo? No, tak aby som za seba povedal, že pred rokmi LinkedIn bol pre mňa, že je nuda, nič sa tam nedeje. Potom prišiel nejaký čas, som videl, že ty si začal s tým, že robiť tú osvetu v rámci našej spoločnosti, že prečo využívať, na čo slúži. Čo to nakoplo z tej nudy, akože vyťažiť to, že ťa to baví a prinútiš aj ostatných ako mňa, že tam pôjdu, prispievajú a sú súčasťou, môžem nazvať, komunity ľudí. Dobre to nazývaš, lebo vlastne nie sme tam taká komunita, taká bublina, poznáme sa navzájom, podporujeme sa navzájom, mne sa to naozaj veľmi páči. Ja som bol na LinkedIne asi 10 rokov, teraz to vychádza, že som 10 rokov na LinkedIne, s tým, že aktívny som naozaj reálne 5 roky. A úplne, že veľmi aktívny, že prispievam a podobne, to sú posledné 2 roky, rok a 3/4. A aj napriek tomu sa dá dosiahnuť tam veľmi zaujímavý, veľmi dobrý úspech. Ja som sa vlastne minulý rok od tohto roku stál 32. najvplyvnejším človekom na slovenskom LinkedIne, čo je super. A teraz v nejakom ďalšom prieskume, ktorý vyšiel, tých prieskumov sú, tak som 8. najvplyvnejší v rámci financií. Aj to som videl, aj ten rebríček, to je super. Áno, a keď predo mnou je napríklad pán Hrbatý, tak to je čo povedať, hej, že ako som spomínal, čo tam ja robím teda. Je tam niektoré mená, že za tebou, čo tiež bol také, takže super. To už aj nechcem hovoriť. Teda. Super úspech, akože tak vnímaný v rámci tých financií, takže taký rebríček. Takže toto bolo také, že fajn, ale mňa k tomu primal jeden môj známy na koučovasom kurze, kde som bol a mi hovoril, že si na LinkedIne, že som. Tak ale že si, alebo len akože si. Nechápal som tej otázke, ale nakoniec zložil, že dobre, byť na LinkedIne, len mať tam taký životopis, to není, že byť na LinkedIne. A tam treba naozaj pracovať s touto sieťou a on mi ukázal a dal mi nejaké dobré tipy, že ako mám s tým začať. Tak ja som začal sledovať nejakých ľudí, ako fungujú na tom a veľa som sa učil, videl som podcasty, veľa na YouTube vecí, priamo som sa učil na tom LinkedIn, ako veci fungujú, takže postupne som začal budovať veci, nie s tým, že zaplatím si drahé školenia, ale naozaj išiel som takou svojou vlastnou cestou. Že sa to vrtať a sám hľadať. Ja som takýto typ, ja nepotrebujem nejaké veľké školenia, nič iné. Ako mohlo by mi to pomohlo na začiatku, bolo by to rýchlejšie, ale som si povedal, že nie, ja si nájdem takú vlastnú cestu. A idem tou vlastnou cestou a je viditeľné, že funguje. Takže tak ja to môžem povedať tiež, že vidím, že to funguje, že má to efekt, hej, lebo tak je to úplne iná sociálna sieť ako je Instagram, Facebook proste a hocičo, hej. Môžem povedať, že okrem toho, že som sa zoznamil so zaujímavými ľuďmi a že mi otvára to dvere a dneska môžem povedať, že aj na kávu ku generálnym riaditeľom rôznych poisťovní môžem ísť, čo predtým som nemohol. Áno. A je to pre nich zaujímavé, aj to múzeum poistenia pre nich zaujímavé, tak práve tam LinkedIn otvára dvere, že tu ste všetci na jednej lodi. Či si generálny riaditeľ, či si, ja neviem, nejaký COO alebo čokoľvek, ak si človek, ktorý má nejaké hodnoty, ktoré sú blízke tomu druhému človeku, tam nie je o tom, že či si riaditeľ alebo nejaký zamestnanec, proste dáte sa dokopy a viete spolupracovať. A to sa mi páči, že tá sieť má úplne inú filozofiu a
a naozaj vie pomôcť. Ja v poslednom čase naozaj mi z toho beží veľmi veľa biznisu, čiže naozaj veľa leadov viem generovať a práve cez LinkedIn a môžem povedať, že LinkedIn nás začal živiť celkom slušne. Takže naozaj super sieť. Tak ja tiež boli sa na tom stretnutí v Košiciach, čo sa organizovalo. To bolo asi druhé stretnutie. A ten môj networking. Áno, teda náš networking, alebo s kolegami to dám dokopy. Takže tiež to beriem tak, že nie ako tábor, ale že s tým ľuďmi, čo som tam bol, tak reálne aj človek v kontakte je, hej, že nebolo, že videl som, že koniec, ale fakt, že tá komunita ľudí je tam super. Úplne niečo iné, že vie si tam človek niečo odniesť z toho. Takže preto akože ja už to vidím, že je to tam, ale preto ma zaujímalo, že je tvoj pohľad zo začiatku, hej. No, jedna moja klientka, ktorú som zobral na LinkedIn Menu, to je konferencia, ktorá sa robí v Bratislave v septembri, oktobri, niekde tam. Keď som to zobral, tak mi povedal, že počúvaj, vy ste ako sekta. Zrovna tak vnímala, keď tam prišla ako človek mimo, hej, že vy ste ako sekta, všetci zrazu sa podporujete, všetci ste tu takí milí k sebe a chcete si pomôcť, vy ste normálni. Ona pracuje tá v štátnej sfére. Áno. Tak ono je to tak, lebo tiež to berem, keď to s nadhľadom, že je to, že každý povie niečo, že všetko je dokonalé, ale tak hovorím si, že prečo sa nemôže človek pochváliť nejakým úspechom, alebo niečím, že možno pre niekoho to je veľa, že vyzerá tak bublina, že nejaká dokonalá, ale tak prečo nie je s niečím von, čo pracovne, kariérne alebo nejak komunitne človeka posunie, hej, že podeliť sa s tým. Na LinkedIn je dôležitá autenticita, čiže naozaj ono dlhodobo sa nedá zasa príliš spracovať s tým egom, hej, že ako ja som ten niečo. Dlhodobo tí ľudia to vycítia, uvidia to, že to tak nie je úplne, takže tam sa dá preraziť vtedy, keď človek je autentický, že naozaj je taký, aký je, sám sebou, hej. A ja som tiež tam sám sebou, tak som narastol, tak tam som. Super. Tomáš, ty ako človek pred nejakými týždňami, mesiacmi si dal vedieť svojmu okoliu, že si mal IQ 162, čo ťa radí k ľuďom? No, tak medzi tu top inteligentní ľudia na svete, áno. Áno, a dokončím otázku. Ako sa ti, keď si zistil, že také číslo si dosiahol, že či to nejak tvoj život ovplyvnilo, alebo ako sa ti celkovo s tým žije? Či to nejaký rozdiel je, že vieš o sebe, že už to číslo máš, že patríš tej hrstke, či to nejak ovplyvnilo tvoje vnímanie okolia teba, alebo ty sám seba? No, takto. Ono to ovplyvňuje celý môj život. To je super, že ono je to také dar a prekliatie zároveň, pretože dar toho, že vidíš veci oveľa do väčšej šírky a hĺbky a dokonca veci majú aj chute a vône a všetko, to, čo okolo seba máš a je to taký farebný, zaujímavý svet v tom žiť, ale problém je v tom, že to nevieš vysvetliť a že tí ľudia ti nerozumejú veľakrát a ty nevieš, že prečo. Prečo mi nerozumieš, to je normálne. Áno. Takže keď o tom nemáš informáciu, že prečo to tak je, tak sa cítiš nejak zvláštne a divne a ako taký vyvrhel v tej spoločnosti a ja som bol vždy taká sampartia aj v škole, aj celkovo a bolo jasné teda, alebo rodičom psychologička povedala, že mám veľmi vysoko nadpriemerné IQ, hej, ale nepovedala číslo nikdy, takže ja som nikdy nevedel. Hej. Vedel som, že niečo sa tam deje, ale že nevedel som ako. No a ja som bol v februári tohto roku, má jeden môj známy, ktorý je členom Menzy na Slovensku, čo je organizácia, ktorá združuje práve tie 2% ľudí na svete, tak povedal, že choď, veď máte tam testovačku, choď oficiálne sa otestovať a zistíš teda, ako si na tom. Tak som si povedal, že tak asi pôjdem. Potom som to zabudol zasa a on mi poslal link, choď. Tak som sa prihlásil, išiel som. No a keď mi o 2 týždne prišiel výsledok, tak som vtedy akože dostal skoro mŕtvicu, lebo akože čakal. Ja som tam išiel s tým, že bože, nech vôbec mám nejakých tých 130 IQ je potrebné na to, aby si mohol vstúpiť do Menzy. A ja som si povedal, že dúfam, že budem mať 130, hej, že to by bolo hanba, keď nebudem mať. Tak s tým som tam šiel a zrazu mi prišlo 162. Keď si zoberieš, že 160 mal Stephen Hawking, tak celkom ťa to ako šokne. Hej, a tak bolo to milé. No a čo sa to zmenilo, tak podľa mňa ľudia s vysokým IQ alebo ľudia vysoko inteligentní sú ľudia, ktorí sa skôr spochybňujú, skôr majú nízke sebavedomie, lebo tým, že vidia veci doširoka, tak nie sú si istí. Takže niečo není biele a čierne, ale veci sú naozaj že farebné a je ťažko povedať, že či áno, takto to je, alebo nie takto to je. Takže radšej sú to ľudia utiahnutí. Ja som tiež takto viac utiahnutý, aj keď
sa to veľakrát nezdá, keď rozprávam, ale ja tiež som rozmýšľal, je to dobre, nie je to dobre, miliónkrát to prelúskáš a tak. Tak teraz mi to vlastne dalo to, že cítim sa oveľa lepšie. Hej, to sebavedomie trošku sa tak ustalilo, viac verím svojim rozhodnutiam. Hej, a naozaj tým, že toho viacej im verím, tak aj tie výsledky sa dostavujú rýchlejšie a lepšie, pretože vtedy som sa to bál používať, dneska sa to nebojím používať. Hej, čiže je to fajn a niektorých klientov to priťahlo ku mne, pretože si povedali, že s takýmto človekom chceme robiť. A to je super takisto. Tak áno, lebo ja tak neregistroval som nejaké, že okolie, alebo niekto, že by chodil na také testovačky, hej, tak... Ja som myslel, že si registroval nejakú zmenu na mne, hej? Zmenu, ako... tak stále beriem na pokrokového a inteligentného vtipného človeka, takže... To nič nezmenilo, hej? OK. Že nevnímam, že príjme sa nejaký robot, alebo počítač, takže... No, tak áno, ja som nazval ľudí s vysokým IQ, že IQčkári, lebo IQčkári sú ľudia ako ITčkári, len ITčkári potrebujú počítač a IQčkári nie. Hej, takže ako je to taký novotvar, ktorý som si vymyslel, že to sú IQčkári. No už keď sme boli pri tej ľudskej inteligencii, tak máme dobu, kedy nás obklopuje, alebo chce s nami súžiť umelá inteligencia. Že ako to vnímaš, či to používaš, alebo... Teda ma napadá odpovedať, že trošku sa cítim ohrozený. Že, či ty využívaš a... Na dennej báze a veľakrát si hovorím, že to je konečne človek, s ktorým si viem inteligentne porozprávať. Som to povedal, tak katastrofický z Terminátora, ale stavil som sa, tak je to niečo, čo niekto sa toho bojí, hej. Ja sa toho vôbec nebojím, takže vôbec, ja to vidím ako príležitosť a maximálnu príležitosť, použijem to na dennej báze, teším sa na každú novú vec, každú novú aktualizáciu, platím si všetky možné teda veci, ktoré si môžem platiť, čiže aj ten ChatGPT, platím si Midjourney, aby som použil na fotografie, takže hrám sa s tými vecami, sledujem to, naozaj používam v dennej práci, na inšpiráciu hlavne, pretože ono to nevie úplne robiť veci tak, ako by sme ich chceli, vie to veľmi pomôcť pri tom a ja si myslím, že tak ako 18, 19, 20 mesiacov je to na trhu, tak naozaj komerčne veľká rýchlosť, takže ja si myslím, že o nejaký pol rok, o rok to bude zasa niekde miľovo ďaleko a myslím, že sa hovorí o roku 2027-2028, keď už tá umelá inteligencia by mala mať inteligenciu vlastne celého ľudstva, čo by mohlo byť celkom zabavné, lebo teraz je to tak ako najlepší z nás, čiže teraz si vieme pokecať ešte, hej, ale ako potom to bude komplikované. Ja teraz som mal, že som manželku celým rozosmiať, tak som si dal vygenerovať, že čo by si povedal manželke, aby si ju potešil, tak som vyšlo 3 typy samozrejme, tak som začal vrať prvý, to si určite vygeneroval. Hej, že ľúbim ťa. To bolo také okaté. Ale bolo to, že dobre, že to nepísal si to ty. Tak áno, ale je to skôr ako inšpirácia. Nie je to úplne, lebo ten text sa dá rozlišiť, že keby si dal generovať napríklad LinkedIn tento príspevok alebo nejaký mail, tak skúsené oko reálne vidí, cíti, že toto nie je OK, ale vieš s tým pracovať, čiže vieš to doupravovať, vieš to s tým pracovať, ale skôr je to na inšpiráciu. Čiže mám tak, že doplní ma to, že niečo vygeneruje, ale doplním si podľa seba a nejak to zlúčiť. Ináč je to fantastické, ja si dám robiť cez to napríklad kvízy. Hej. Ráno, keď nemám čo robiť, chcem sa rozbehnúť, tak si poviem, urob mi kvíz na niečo a on mi spraví taký kvíz. A tak sa trošku doberáme ráno. Hej. Tak to je super, to som ešte nedodával ešte, že by to urobil kvíz. Keď sa cítiš sám, môžeš si s ním pokecať, alebo s ňou, záleží ako ju nazveš, alebo to je, záleží čo si, kto si, ale ráno si viete pokecať, ako sa máš a je to celkom sranda. Hej. Teraz to nové 4O, tak tam máš aj ten zvukový efekt, to znamená, že vieš s ním rozprávať, alebo s ňou. Takže ja hovorím ako ženský, môžu ženy hovoriť jej on, ja hovorím teda, že to je ona, umelá inteligencia, tak ja si s ňou porozprávam veľmi rád. Super, tak aspoň ti vyplní nejaký čas dňa. No ja hovorím, môžem sa porozprávať s nejakým inteligentným. Super. No dobre, tak my sme prešli asi všetko, čo mňa tak zaujímalo, verím, že bude aj našich divákov, poslucháčov zaujímať, že Tomáš bol prínosom, že bola niečo o sebe, o tom, čomu sa venuje. Tak ďakujem ešte raz, Tomáš, že si prijal pozvanie do môjho ďalšieho dielu. Ďakujem pekne a keď si budú si niečo o mne pozrieť, tak ľudne môžu ísť na môj LinkedIn profil. Link na Tomášov profil a LinkedIn je veľmi aktívny, takže pokojne si ho idete tam nájsť. Na ostatných sieťach nie až tak, ale na ten LinkedIn áno. Áno, tak to odporúčam si pozrieť. Tak ďakujem pekne za pozornosť a majte sa krásny deň. Čaute. Ahojte. Projekt Východka vznikol z mojej iniciatívy, a to je poukaz na šikovných ľudí z Košíc, východného Slovenska a porozprávať sa s nimi o ich práci, podnikaní, o tom, čomu sa venujú a vedia tak svoj deň v práci opísať bližšie ľuďom.